Dobrý deň. Vítame vás pri ďalšom diele nášho podcastu Business Model v praxi. Tento podcast je zameraný na praktickú implementáciu rôznych nástrojov pre komerčný rozvoj firmy a jej vplyvu na trh. Nie sme profesionálni speakeri, no za to obaja aktívne pracujeme v biznis sfére. Ja som Matúš Furek a mojím hostom je Jozef Hlaváč, ktorý celý svoj profesionálny život prežil v rôznych manažerských funkciách. Je teda tvrdý praktik. Jozef ako CEO rozbiehal a takmer dekádu viedol reklamnú agentúru Istropolitana, ktorá stále patrí medzi top agentúry na Slovensku, ale aj Heineken Korea, ktorý je na špici segmentu importovaných pív v Južnej Kórei. Okrem toho pracoval na projektoch v rôznych krajinách Európy, Ameriky, Afriky a Ázie, ktorých cieľom bola kompletná analýza firiem a následná komerčná akcelerácia ich výkonu. Ahoj Jozef. Ahoj Matúš. Vítaj v ďalšom diele nášho podcastu Business Model v praxi. Ďakujem za privítanie v podcaste Business Model v praxi. Dnes sa budeme rozprávať o exporte. Super, budeme cestovať dneska. Dnes si trošku pocestujeme, áno, presne tak. A začnem opäť... Dobre, poznám dobré miesto v Manile, na Filipínach. Tu si dáme kávu. Tam som ešte nebol. Tak pôjdeme. Dobre. Začnem hneď nejakým mojím príbehom, mojou skúsenosťou. Je to možno 5 rokov dozadu. Pracoval som pre jednu spoločnosť, vyrábali sme nápoje a samozrejme, že nám napadlo, že na Slovensku sme až takí úspešní neboli, ale že export to akože je dobrý nápad a poďme to skúsiť. A prišla možnosť z nejakej takej agentúry, čo akože sprostredkováva zahraničný obchod, vycestovať na jednu celkom veľkú výstavu v Číne. Tak samozrejme všetky prípravy, navrhnúť si ten stánok, čo tam budeme mať a tak ďalej. Investovali sme do toho nejaké peniaze. Vycestovali sme, ešte som mal výhodu, lebo moja sestra vtedy žila v Číne, tak tam priletela za nami, to bolo fantastické, lebo ona hovorí plynulo čínsky, čiže nám tam aj prekladala, akože tip top, mali sme tak akože veľmi sme boli optimistickí, že tak toto musí výjsť, že však ešte tam máme aj podporu. Áno, však 1,5 miliardy čaká na vás, takže a presne, však vieš, to si dáš iba tak do kalkulačky, že keby sme chytili, že promile trhu, to sa nerozprávaš o percentách, tak si to vieš akože... To už si v letadle, nie? Už v letadle si rátal, keď si už tam letel, nie? Keď si tam písal, že 1 promile... Že čo budeme stíhať vyrábať a je to s druhým, áno, že... Áno. Hej. No len čuduj sa svete, nejakým spôsobom to úplne nevyšlo. A myslím, že tie objednávky úplne nechodili. 2 promile. A ešte vtedy bola tam aj nejaká štátna televízia. Sestra mi hovorila, že Matu, že to hneď choď, že akože to koľko miliónov ľudí vidí, že to, tak som im tam ešte rozprával, som im tam akože v angličtine prekladal o tých stánkoch a o Slovensku a tak to cítim už 3 promile teraz. No a jednoducho to úplne nevyšlo. No. Ako, čo bolo pozitívne, tak sme videli Šanghaj, spoznali sme trošku tú čínsku kultúru, ale veľmi, veľmi teda z rýchlika, no boli sme tam asi 4 dní, 5. A bola to teda obrovská naozaj, že výstava. A potom som ešte takých výstav zažil pár, už nie tak ďaleko, ale tiež všelikde a nejakým spôsobom to som nevyhodnotil ako ten najúspešnejší vstup na zahraničný trh. Tak chcel by som sa spýtať teba, že ako ste to robili vy v Heinekene, či ste mali nejaký lepší kľúč na odomykanie tých zahraničných trhov, no lebo toto nám úplne nevyšlo, no.
No. Mňa najviac akože zaujalo, ešte budem pokračovať tebou, mňa najviac zaujalo to, že u nás doma sa nám to nedarilo, tak poďme ako predávať to niekde inde. Lebo inde proste žijú úplne iní ľudia ako my a tí to proste zožerú, a ešte keď je ich 1,5 miliardy, tak to musí byť, nie? No ja som pracoval s tou štatistikou, vieš, že keď budem predávať percentuálne toľko na Slovensku, na počet obyvateľov v Číne, tak budem celkom v pohode a akože bude sa nám dariť. No. Áno, my sa na tom bavíme, lebo ty si zrejme stratil nejaké prostriedky, ktoré ťa to stálo, hej, ale tam išli miliardy, sa potratili v tých krajinách. Hej, akože Japonsko, Korea, Čína, to kvôli tomu, že tam proste prišli takíto ľudia, ktorí si povedali, že Ježiš, Japonsko tuším 130 miliónov, hej, potom Korea 50 miliónov, Čína, no tak to už ani rátať nejdem a tak. A to, čo im dodáva ten optimizmus, je to, že tí Číňania a Japonci, aj Korejci ich vítajú. Akože poďte, áno, že poďte. Lenže to je druh ľudí, ktorý v podstate žije z toho, že vás víta. Hej, že tam ako bežné bolo, že proste, ako si hovoril, tú televíziu. Keď boli výstavy, tak oni tam radi ukazovali aj ale svojmu publiku, že vlastne pozrite, tu sú aj ľudia zo západu, hej, tu sú ľudia, ktorí sa tešia na to a tak. Čiže oni vás predávali možno z iného dôvodu, ako by ste si mysleli, ale hej, pritom všetky tie trhy, čo som menoval, sú ťažko uzavreté. Tam sa dostať sa do Korei, to málo komu sa podarí. Hej, to prejsť cez tú sieť tých čebolov, ktoré majú v podstate v rukách všetko. Hej. Čiže to začína tým, že prídeš... Prosím? Že, čo to je? Čebol? Čeboli to sú v podstate ešte počas diktatúry, keď vlastne Korea bola diktatúrou pravicovou, hej, spolupracovali s Američanmi, ale bola to diktatúra, tak v podstate tí šéfovia, myslím, že posledný bol generál Park, tak v podstate on protežoval isté rodiny v Koreji. To znamená, že on rozhodol, že táto skupina alebo táto rodina, áno, bude vyrábať trebárs tie auta, hej, alebo táto skupina bude robiť komunikácie, hej, alebo táto skupina a tak. A potom aj štát ich podporoval priamo, čiže tam bolo veľmi veľké prepojenie medzi tými súkromnými firmami a štátom. Hej. A doteraz sa toho nevedia zbaviť, že aj keď tá demokracia je od 90. rokov tam, tak stále tie čeboli majú veľmi vysoký vplyv na tú krajinu, aj na politiku, na vládu a tak, ale hlavne oni zamestnávajú obrovské množstva ľudí už v tej krajine, hej? Samsung, LG a ďalšie firmy, ktoré tam sú a tak. No ale oni sú stále riadené ako keby tými rodinami? Aj Samsung? Áno. V podstate to funguje tak, že vlastne ja mám synov a dve dcéry, dvoch synov, dve dcéry a normálne buď im teda rozdám to, čo mám a oni riadia tie časti tej firmy, alebo nakúpim iné. Čiže ten čebol, ja neviem, LG, keď si chceš kúpiť zubnú pastu, tak kúpiš si zubnú pastu LG, hej. Ideš do obchodu, to je LG obchodná sieť. Hej. Ideš, samozrejme, to, čo poznáš, sú obrazovky, ďalšie. Elektronika, oni kontrolujú alebo rozvinuli množstvo kategórií, a to všetko vlastne je pod jednou touto. A to už je pod jednou ako rodinou a to už ide na vnúkov a proste jak sa tá rodina rozrastá, tak to akože tú firmu kontroluje. Hej. Takže to sú čebole. Čiže ty vlastne ideš do Korei, chceš konkurovať LG, hej, so svojím nejakou elektronikou, lenže pozor, ale musíš prejsť cez obchodnú sieť, ktorú oni vlastnia. Hej, a tak. No a toto sú, v Číne je to podobné, proste ako ten čínsky trh je špecifický, ktorý oni poznajú, ovládajú, jak to tam funguje a ty teraz, keď tam prídeš, tak to je ako motýl nad ohňom, hej, že proste je len záležitosťou času, kedy zhoríš. Hej. Sú iné príbehy, teraz možno dosť osciluje príbeh Volkswagenu. Ja keď som tam bol prvýkrát v Číne, ja som skoro spadol tam.
proste skoro každé auto alebo polovica aut bola Volkswagen. Toto sa tu jak nabralo. Potom neskôr som si pozrel ten príbeh, jak vlastne jak sa dostal Volkswagen do Číny, takže sú tieto úspešné story. Tieto príbehy, hej. Ale väčšinou, napríklad, keď si zoberieš podiel importovaných aut v Koreji, tak v čase, keď ja som tam bol, tak ten importovaný segment bol nejaké 3% možno. To znamená, že 97% sú korejské autá, Kia, SsangYong a Hyundai, ale všetky ostatné, BMW, Volkswagen, Japoncov tam ani nepustili, tam bol iba Lexus. Hej. Tak všetky tie Američania sa tam nedostali. Hej. Neboli žiadne americké auta, takmer žiadne americké auta. Tak to všetky vlastne tvorili tie 3%. No, dneska to môže byť 4, 5, neviem, ale proste to nie je také, že Hyundai v Československu má 10%. Jedna firma. Hej. Tam je to, tam proste... No a to je obrovská dominancia. Toto ty, keď si sadneš do toho, do lietadla, tak a si tam rátaš svoje promile, tak toto asi nevieš, hej? Že jak ťa to svíkne. A to je veľmi jednoduché, to proste prídeš tam a zrazu zistíš, že tá siete, treba si zober Tesco, Kaufland, ako je to u nás, ale oni ťa nezoberú, pretože si maličký, nezaujímavý, tak ťa nezoberú. Tak potom ideš cez nejaký iný kanál, ako sú department store, ale to sú veľmi luxusné ako, tieto obchody. A v tých obchodoch, v tých veľmi luxusných obchodoch, oni chcú mať nejaký luxusný alebo nejaký iný tovar. No samozrejme, európsky tovar je ako v rámci toho rebríčka, tak tam ťa akože oni pustia, lenže tam predáš veľmi malé množstvo. Naviac, oni ti tam našijú takú maržu, že to naozaj si kúpi len málo kto. A tebe sa potom ťažko rozvíja na tom trhu, lebo oni síce na to, v podstate ty to predávaš s nejakou malou maržou, hej, že niečo na tom zarábaš, ale on si na tvoju maržu hodí 100%, hej. Kým iné produkty sú 30 v tej bežnej sieti. Čiže ak sa ti aj podarí sa cez to prekľučkovať, ťažko asi na základe tých marží, ktoré máš, čiže musíš tam niečo investovať, ale on už počas toho, jak ty sa snažíš, on už vlastne na tebe oveľa viac zarába, ako zarábaš ty. Hej, ak sa ti darí. Ak sa ti to nedarí, no tak ťa vymenia. Hej. No a toto je niečo, čo kebyže tam dojde nejaký strategický nepriateľ, no tak oni ťa sledujú od začiatku, hej? Pretože oni sú medzi sebou a proste akože fungujú. Čiže ten napríklad korejský trh je veľmi uzavretý. Tam tie lokálne značky majú, to je bežné, hej, 80-90% podiel na trhu. Hej? A my tam ideme a povieme si, oni tu nemajú toto, hej, a tak. Áno? Že no tak evidentne veľmi dobrý príklad. Ako ste to potom vyzvládli s tým Heinekenom? Chápem, je to úplne iná značka, svetovo známa, ale ako sa vám potom podarilo tam expandovať, keď je to tak uzavretý trh, a predpokladám, že aj v tom segmente piva mali nejakého iné zastúpenie a ako keby neboli nadšení, že tam prichádzate, či? No, to prvé je to, že sme si to zobrali do svojich rúk. My keď sme tam išli a zrobili sme prieskum, my sme robili prieskum, to skoro 2 roky trvalo. Ale to nie, že prieskum, že sme si čítali noviny, ale to naši ľudia, vrátane mňa, proste na tom trhu boli. Ale ja som tam robil projekt, potom ďalší ľudia prišli, rozoberali sme, ako funguje distribúcia v tej krajine, ako fungujú ceny, robili sme prieskumy zákazníkov. Proste hodne dlho sme to robili, pretože sme to vedeli. Však vidíš, že tam žiadna poriadna značka nie je rozvinutá. Hej? Tam bol ešte Budweiser, ale to bolo kvôli tomu, že sa zase kedysi v histórii dohodli. Bolo to ohľadom olympijských hier, tak tedy sa štát dohodol s nimi a ich pustil do krajiny. Dobre, fajn. Ale tie ostatné tam proste nefungovali v nejakej veľkej miere. A tak. No a
v našom prípade my sme mali, ja neviem, možno, že 8 alternatív, ako vstúpiť na ten trh. Cez nejakého distribútora, cez nejakého importéra, cez aj ja neviem. A úplne poslednou bolo, že tam vstúpime sami. Že proste my si to začneme budovať od nuly. Hej. A to nám všetci hovorili, to ako zabudnite, tam boli veľké spoločnosti, ďaleko väčšie z našej oblasti, ktorí toto nemali, že išli cez distribútorov alebo kúpili nejakú lokálnu firmu a potom ten človek, ktorý v tej firme bol šéfom, tak ho urobili akože prezidentom tej firmy a tak. A my sme tiež išli týmto smerom. Našťastie ten importér proste odmietal nejakú tú spoluprácu, ale že medzi tým, ja už som tam vtedy bol ako country manager a už som tam existoval ako stabilne, tak vlastne som pochopil, že my to vieme urobiť sami. Hej. A potom sme to ponúkli, potom sme presvedčili ako head office a tak ďalej a nakoniec sme dostali, že yes a išli sme sami. Hej. No a to, že to bolo podľa mňa kritické, pretože my sme potom od začiatku budovali našu prítomnosť, našu existenciu v Kórei našim spôsobom. OK. Neviem, ako to vysvetliť, ale v podstate, keď ja dám, predávať slovenské brinzové halušky niekomu na Filipínach, tak je dosť možné, že proste to nebudú tie slovenské halušky, ktoré my akože máme, hej, ktoré možno... Rozumieš, čo myslím, hej? Mňa ešte zaujalo, ty si povedal, že 8 plus minus 8 možností ste mali, ako vstúpiť na ten trh. Vieme si k tomu viac povedať, že aké možnosti, že ak je tak veľa možností, že ako sa dá vstúpiť na trh, že ktoré to sú? S čím môže uvažovať tá firma, že... Neviem, či ti vymenujem všetky, ale v podstate ty môžeš na ten trh vstúpiť cez nejakého silnejšieho distribútora. Hej. U nás Konrad napríklad toto. Druhá možnosť je, že je nejaký importér. To znamená, že on importuje výrobky a bude importovať aj teba. Hej. Čiže a v tom je aký rozdiel? Aký je rozdiel medzi distribútorom a importérom? Distribútor je ten, čo vlastní distribúciu. To znamená, že ja neviem, napríklad Kaufland by to bolo, hej. Tu na... Aha, OK. Že už to vie aj predávať. Áno, ale on nie je veľmi silný v marketingu. Hej, Kaufland nebude. On to proste strčí do regálov a nebude ti robiť nejakú reklamu a takéto veci, ako rozoberať a sledovať tvojich zákazníkov. Proste predáva sa to, nepredáva. Ten importér je mimo distribúcie, on distribúciu nemá, ale zase je silnejší v tom marketingu. Hej? A on si môže nájsť tú distribučnú sieť, ktorá napríklad, povedzme, v tom Kauflande by možno nebola ideálna, tak nájde nejakú menšiu a proste hľada a už je to strategickejší akože prístup, ale na druhej strane je slabý, pretože mu dlho trvá, hlavne teraz, keď som spomínal napríklad tú Kóreu, dlho mu trvá, kým sa presadí, kým sa dostane vlastne do tej distribúcie, pretože, ale môže mať iné silné výrobky, napríklad ten importér, a tým pádom je mu to ľahšie. Ale tu už ti naznačujem, ako aj hľadať vlastne týchto vecí. Ďalšia vec je, typická je kúpiť pivovar napríklad, alebo kúpiť niečo. Hej. My nekupujeme pivovar kvôli tomu, napríklad tu na Slovensku sa nekupoval pivovar kvôli tomu, že Heineken nevie vyrábať zlatého bažanta. Hej. Oni keď sa na to pozreli, oni by najradšej to postavili na zelenej lúke a všetko, miesto toho, aby museli postupne prerábať. Lebo tam došlo k veľkej reštaurácii toho pivovaru. Oni kúpili zlatého bažanta kvôli zákazníkom, kvôli distribúcii. To je úplne jednoduchšie. Čiže, potom už keď ho máš, tak buď teda pokračuješ tej značke, ktorú oni majú radi, alebo podsúvaš im niečo iné, povedzme nejakú globálnu značku. Ale ty keď keby si to postavil na tej zelenej lúke, no tak ťa očakáva konkurencia s tým pivovarom, hej?
a tam je sentiment, akože naše slovenské pivo a nám to ničia a ja neviem čo všetko ešte. No tak ťa kúpi, hej. Ale on nekupuje tú budovu, on kupuje v podstate tvojich zákazníkov, tú distribúciu, ktorom je, hej. Ďalšie veci boli nejaký strategický partner, to znamená, že firma, ktorá už v nejakom podobnom segmente tam akože existuje, tak ty vlastne ideš s nimi, hej, čiže to môže byť povedzme niekto, kto predáva whisky alebo víno alebo nejakú takú a už je rozbehnutý. Neviem, tých možností tam proste bolo viacej, ale toto všetko si akože prechádzaš a zisťuješ a ako som už povedal, to najposlednejšie bolo to, že to urobíme sami. A nakoniec, v priebehu pár mesiacov, keď sme už po tých všetkých prieskumoch, vlastne sa to zmenilo a vlastne to bol môj návrh, že poďme do toho sami. No a tam bolo to také, že akože OK, toto sa malo komu tu podarí, no a nám sa to podarilo. A to bola potom naša výhoda. Pretože my sme boli určite iní od ostatných, my sme si budovali našu distribúciu takým spôsobom, ako sme chceli, čiže my sme išli cez horeku, ináč s lokálnym človekom tam by som ho nepresvedčil, že však tu musíme ísť do off-tradu, hej, tam sú najväčšie možnosti, najviac toho predáme a tak, ale my sme vedeli, že ako budujeme značku v iných krajinách, že my musíme ísť cez horeku, cez gastro. Takže ja, keď som tam bol, vlastne až keď som odchádzal, tak stále my sme mali 90% nášho tovaru išlo do gastra. Potom už keď som tam, neskôr už keď som to pozoroval, tak už sa to poposúvalo a už to samozrejme narastlo ten off-trade. Ale ten off-trade nie je absolútne ideálnym, a myslím, že o tom sme už rozprávali, absolútne ideálnym tým kanálom na budovanie značky. Hej. To je. Čiže ale dobre, aby som zase nešiel veľmi do detailov, tá odpoveď je, alebo respektíve, že ak ty, špeciálne tu, vraciam sa k tvojmu príkladu, hej, tam prídeš a potom im odovzdáš bedničku svojho tohoto a povieš, že OK, tak vy to teraz predajte a dajte mi z toho dobrú maržu, však mi stačí 20-30%, hej. A to zabudni. Oni to asi vypijú a nechajú tak. No a o tom je to, čo sa snažím vysvetliť aj mnohým akože ľuďom, že export to nie je to, že ja čakám, sedím a niekto príde a to odo mňa zobere a na inom trhu vybuduje značku, dostane to do distribúcie, naučí sa ako komunikovať tú značku, ja neviem čo všetko ešte za mňa porobí a ja budem z toho brať len percentá za výrobu. Hej. To je veľmi, veľmi, veľmi zlé vnímanie. Trošku je to iné, keď robíš online, že vidíme, že teraz cez online sa tie firmy akože posúvajú, že cez online sa predsa len dostávajú do zahraničných trhov. Zrejme je to tým, že vlastne ten online je veľmi podobný, hej, že zrazu ty aj zo Slovenska vieš ísť akože ďalej. Ale keď sa pozrieš na tie ozaj úspešné firmy, ktoré idú cez online, tak oni majú svoje zastúpenia a svoje aktivity hodne rozvinuté aj mimo online v tých krajinách. Keď si zoberiem napríklad Salesforce, čo je jedna z najväčších softwarových firiem, tak oni majú veľmi silnú práve tú pod onlineovú líniu. Čiže to sa potom akože doplňa a je tam nejaká synergia. Dobre, tak poďme teda ešte k tomu úvodu, že tak ja som naznačil, ako sme si my predstavovali, že začneme a ty si zase v krátkosti objasnil, že ako ste začínali vy, ako teda naozaj nadnárodná silná značka. Čo by si odporúčal takej tej stredne veľkej slovenskej firme, povedzme vyrábajú tyčinky, ako začať export? Jednoducho predpokladám, že vy ste dostali aj obrovské zdroje na to, aby ste si robili všetky tieto prieskumy, poslali tam ľudí, že... Áno, nedostali. Ako samozrejme, že... Tak zadarmo si to asi nerobil. Tam padlo. Hej. OK, nejakých pár 100 000 tam možno akože padlo, ale to nemusí byť pre stredne veľkú firmu. Nie, pozor, hovoríš o stredne veľkej firme. Áno, to je pravda. A už vôbec by som nedoporučoval firme ako ty, aby išla tým spôsobom, ako ja hovorím.
ale dá sa tam zvoliť nejaký iný spôsob, aby to fungovalo aj tej malej firme. Lebo my sme na množstve trhov nešli. Tá Kórea bola pre nás zaujímavá. Okay. Je to 50 miliónový trh, ľudia majú vysoké príjmy a tak, ale napríklad toto sme určite nerobili na Filipínach. Neskôr sme to robili, ale to bolo kvôli tomu, že tam už potom sme rozmýšľali, že by sme kúpili jeden pivovar na tých Filipínach a tak, ale ten predaj a tá sila, aj keď krajina je veľká, ale tá sila tých zákazníkov bola neporovnateľne slabšia ako v Kórei. Ale tá Kórea bola posledný trh, ako zaujímavý trh, ktorý... čiže... Bez zastúpenia. Takže... No dobre, tak ako si zvoliť ten vhodný vstup na cudzí trh pre mňa? Áno, poďme na to. Tá prvá vec je, a vraciam sa k tomu, čo si povedal, že u nás nám to nefungovalo. Skús urobiť to, aby ti to fungovalo u nás. Doma. My sme na globálnom trhu. Čiže tu keď vyrobím nejaký elektronický môžem ísť do Nike a povedať im, predávajte mi. A oni ti povedia, sorry, ale my už predávame Samsung, my už predávame Sony, my už predávame a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže nemusíš cestovať do Číny, aby ťa niekto vyklepal. Hej? Skús to predávať tu na Slovensku, pretože toto je globálny trh. Okay. To je ako prvá vec. Ja nevylučujem, že niečo, čo nesedí nám Slovákom, že vyrobíme niečo, čo nesedí nám Slovákom, bude sedieť niekomu inému. Nevylučujem to. Ale dosť často sa stáva, že to nie je tou unikátnosťou toho produktu, ale tým, že ho proste nevieme urobiť taký, aby on konkuroval globálnym firmám. Alebo aj iným slovenským firmám a tak ďalej. Takže to je prvá podstata. Keď si zoberieš napríklad príbeh Heinekenu, Heineken stále pozeral na Budweiser ako na svojho veľkého rivala. Kedysi dávno. Ale keď si to vlastne uvedomil, tak zistil, že keď sa lepšie na to pozrel, na ten profil, tak vlastne si uvedomil, že Budweiser je na oveľa väčšom domácom trhu ako holandský Heineken. Čiže ten Budweiser v podstate vedel vybrať, alebo vedel predať, vedel nabrať silu z vlastného domáceho trhu. Jak si mohol súťažiť maličký Heineken, alebo teda Holandsko. V malej krajine, áno. Áno, niečo viac ako 3-krát väčšie ako Slovensko, čiže nie až tak veľký rozdiel. No a on si vtedy povedal, ja si musím predefinovať svoj domáci trh. Môj domáci trh musí byť Európa. A išiel primárne do krajín, kde to pivo nebolo až také super, hej. My sme sa snažili roky sa presadiť v Nemecku, stále nič, hej. To proste koľko peňazí tam išlo. Ale napríklad Francúzsko, Taliansko, Španielsko, proste tie krajiny, kde to pivo nebolo tak národný nápoj, vybudované ako v Čechách, alebo áno, národný nápoj ako v Čechách, tak proste a pomaličky on si začal budovať, on si budoval túto silu v Európe, ale pozor, veľmi rýchlo, však to myslím, že prvé exporty boli už v 30. rokoch minulého storočia, veľmi rýchlo začal si budovať aj celosvetový trh. Čiže celosvetovo je vlastne Heineken najsilnejšou značkou. Ako v predajoch určite nie, pretože keď narátaš len americký Budweiser, ale kebyže si urobíš čísla, koľko sa predá toho piva mimo domácej krajiny, tak tam zrejme Heineken bude jedničko. Možno Corona, neviem, ale s ňou asi bude superiť. A tak. Čiže to prvé, čo hovorím, je presvedč sa doma, pretože to máš najbližšie. Keď sa ti doma niečo pokazí, no tak sadneš do auta a ideš to opraviť. Ale jak pôjdeš do Šangaja? Jak pôjdeš do Dubaja alebo do Soulu, zase niečo akože riešiť. Buď si istý, že máš niečo dobré a keď to dáš na slovenský trh, tak si istý, že on už konkuruje mnohým globálnym značkám. Čiže ideš do priamého stretu. Druhá vec je, keď už toto je jasné, vyber si nejaký trh. To častokrát je náhoda. Proste keď nemáš nič, no tak možno, že niekoho stretneš, kde je tu jedna firma, ktorá si pekne vybudovala svoju pozíciu, pekne predáva v Kórei.
Ale keď sme sa o tom rozprávali s majiteľom tej firmy, tak on sám povedal, že to bola obrovská náhoda. Stretol človeka, ktorý z hodou okolností bol silný, ktorý to vedel v tej Kórei urobiť a tak, že ho tam pretlačil. Ale neviem ako teraz, ale v tej dobe, keď sme sa o tom rozprávali, oni nemali šajnu, že čo robia v Kórei. Hej, proste len to tam odchádzalo. Nie, že nemal šajnu, ale proste nepoznal ten trh až tak veľmi. Čiže môže sa stať, že nájdeš niekoho takého, tomu sa tvoj výrobok páči a ešte má aj tú silu sa nejakým spôsobom na tom trhu etablovať. Hej, čiže toto hovorím pod tým, že nemusíš si ten trh nájsť nejak racionálne, ale môže sa ti stať nejaká náhoda. Čiže neplatí, že ja som teraz zo Slovenska, tak musím začať Čechami, Maďarskom a Poľskom. To vôbec nie. A však to sú aj príklady, ako je kopa slovenských firiem, ktorí začínajú v Amerike napríklad teraz. Takže to vôbec nie. Problém je v tom, že do toho Česka je bližšie. Keď potrebuješ mať rokovanie, stále sú to osobné rokovanie, stále sme ľudia. Čiže stále je tam veľká porcia tých osobných stretnutí a začínajúca mladá firma nemá dosť peniazy na to, aby až tak cestovala, nehovoriac o stratách času. Hej. Takže toto je problém, preto je lepšie začínať tu, ale vidíš, že aj keď začínaš v Česku, že to je ako nie taký, že to je ďalší náš trh. Hej. Proste aj tam ľudia majú problémy sa presadiť. OK, čiže to je to. Čiže sme úspešní doma. Áno. Našli sme si trh, kam chceme exportovať. Ale to, čo chcem povedať je, a to je mentálne nastavenie. Ja nerozmýšľam o ďalšom trhu, akože to je iný trh. Že to je niečo iné, že to je nejaká diera, tam to odtiaľ niekto chodí a berie si palety produktov a tam to mizne. Hej. Toto je môj ďalší trh. Ja rozširujem Slovensko o ďalší trh. Čiže ja potrebujem získať kontrolu nad tým trhom, ja potrebujem vedieť, pochopiť, byť schopný pozorovať, že jak to funguje, poznať tých hráčov a proste sledovať to. To je to, akože rozbehli sme sa na západnom Slovensku, teraz ideme do Banskej Bystrice. No ale ty tam ideš, hej, ty tam nájdeš obchodného zástupcu, ten obchodný zástupca sa zúčastňuje tvojich stretnutí a tak potom idete na Košice, tak to rozťahnete na celé Slovensko a toto isté potrebuješ pokračovať aj ďalej, hej, na Ukrajinu, do Poľska, do Česka, alebo to proste preskočíš, hej, žijeme v 21. storočí a začneš, ja neviem, Bosna a Hercegovina, alebo Maroko, proste to je jedno. OK, ale vyberal by si si tú krajinu podľa nejakej bonity? Že jednoducho tak radšej pôjdem skúsiť Dubaj ako Albánsko? Alebo takisto to nemusí platiť? Ak sa pozriem napríklad na Heineken, tak jednoznačne, hej, čiže tam tá priorita bola ako dostať sa všade, však vlastne Heineken je všade, ale samozrejme, že dávaš si pozor na tie trhy, kde tá bonita je vyššia. Čiže asi bude ľahšie, závisí od toho, čo predávaš, ale väčšina tých vecí, čo my vyrábame na Slovensku, je drahá. Takže to sú všelijaké ručné roboty alebo niečo, čo ide v malých sériách. Snažíme sa byť nejaký dokonalejší a tak. No a toto ísť predávať do Albánska. Videl som predávať Heineken veľmi dobre v Nigérii. Ale tam to bolo, tam tí ľudia už boli naučení, proste to sa vypestovalo, ale hlavne tým, že ten Heineken tam bol prítomný. Heineken bol druhou najsilnejšou firmou v Nigérii v tej čase, keď som tam pracoval. Hej. To bolo vlastne tá base pre Afriku a Nigéria je krajina, ktorá má obrovské príjmy, hej, minimálne z tých olejov alebo z tej nafty, čo tam ťažia a z ďalších vecí. Takže to bola base a z nej sa potom vychádzalo do celej Afriky. Takže aj tam, a tam napríklad, to som videl, hej, že nejaký
človek na ulici v prachu tam nejaké bedničky a tam predával akože Heineken. Hovorím, kto kúpi toto? Lenže potom som zistil, že tam to bolo ako occasion drink. To znamená príležitostný, čiže keď bola svadba napríklad, no tak jak aj u nás, tam to je veľmi dôležité proste ukázať sa. Jasne. No a tam sa kúpil Heineken, raz za život. Alebo bola nejaká oslava rodiny, alebo možno firemná oslava, tak. A ten Heineken bol ukážkou toho, že ja vás rešpektujem a tak. Čiže to bola cesta ako k tomu väčšiemu predaju. Nehovoriac o tom, že show off ľudia, akých je aj u nás dosť, tak sa radi prezentovali na pláži, alebo kde si v bare tým, že si objednali drahý Heineken. Hej. A to musí tá firma byť v dobrej pozícii, že keď tvojim produktom si vlastne tí ľudia dokazujú svoj status. Lebo to znamená, že po tebe túžia, aby si oni mohli ukázať, že však ja na to mám. To je super. No? Ale to je to a toto by bolo dobre, keď sme mali ako jeden podcast, čo teraz hovoríš, lebo to je akože o brande a tu nás sú také zase mýty o tom, že jak sa buduje brand, že prídeme za reklamnou agentúrou a oni nám urobia reklamnú kampaň a budeme mať značku a proste to sú nedopovedané veci. Že keď si napríklad zoberieš aj ten Heineken, ale mne sa páči, stále sa vraciam k tomu Jobsovi, hej, proste ten príbeh, že keď si pozrieš, že koľko je tam roboty za tým, koľko vecí on musel urobiť, čo je zakrytý. Ľudia o tom ako neuvažujú, ľudia vidia ho na tom stage, na tom pódiu, jak tam proste predstavuje čosi a tak. Ale ten človek proste, koľko on toho navyrábal, hej, a koľko chýb porobil a tak, s tým sa vlastne buduje tá značka, hej, s tým prístupom k tomu, čo robíš, hej, to je v nej. Tá reklama je potom už len nejaký zvýrazňovač toho, alebo hej, čiže ty urobíš reklamnú kampaň a v tej reklamnej kampane predstavuješ svoju kávu ako ja neviem, super niečo a tak ďalej. Potom prídem do obchodu a stále ťa vidím v tom starom tomto balení. Hej. Stále ťa nevidím v kaviarniach, pretože ťa nepovažujú za nejakú super exkluzívnu kávu a tak. Takže zrazu aj tá kampaň je zrazu vygumovaná. Hej. Dobre, poďme späť. Takže máme krajinu, do ktorej ideme exportovať. No a teraz ako tam vstúpiť? Dobre, možno sme už aj trošku si spravili nejaký prieskum, čo sa tam deje, ako tak sme zorientovaní. A ako si vyberať teda toho správneho partnera, lomeno sa rozhodnúť, že ideme tam sami? No a to je to, že vlastne samozrejme, že keď si Heineken, pozrieš sa na výskum, ktorý robí nejaká independent, nejaká nezávislá agentúra a tá agentúra ti urobí výskum v Ázii a najpopulárnejším pivom v Ázii je, pomôž mi, Heineken. Tak to je už iné, keď ideš potom, ja neviem, do Singapuru, alebo ideš do Kambodže, alebo do Vietnamu a proste sa prezentuješ, si už v tom, už ťa ľudia akože poznajú. Oproti tomu si ty, ktorého nepozná absolútne nikto. No, ja neviem, kto si, dobre vyzeráš, možno si kúpil topánky teraz na letisku, alebo si vrazil nejaké peniaze do veľmi slušného opásku, hodinky a tak, ale ja neviem, kto si. Ja neviem, že uvidím aj tvoj produkt, ale ja neviem, že či ho vieš vyrábať. Ja neviem, nie som si istý, že keď mi tu niečo buchne, že keď sa niečo pokazí, že či ty prídeš a upravíš to. Ja, to neviem, že či ty vieš aj konzistentne mi to dodávať. Hej. Zrazu sa to rozbehlo a potom zistím, že ty máš malú továrničku a nestíhaš, robíš pre seba. Čiže ty si to len tak akože skúšal. Ja tak. Proste to je kopa veci. To znamená, že ty keď hľadáš niekoho, kto koho chceš, aby robil pre teba, tak on zase hľadá niekoho, o kom cíti, že mu to nejakým spôsobom pomôže. A pokiaľ tá značka je už number one v tom regióne, tak je dosť možné, že aj v tej krajine sa rýchlejšie bude rozvíjať ako tá značka, o ktorej nemá páru nikto. Hej. OK. No ale ako ste sa dostali k tomu, že ste boli number one? Len
tom len tým, že tí ľudia ako túžili po niečom zo západu a ten Heineken teda má cvenk? Tam by som išiel tých 100 rokov dozadu. V podstate ten Heineken začal budovať svoju prezenciu už v Indonézii. Myslím, že vtedy to bola kolónia. Tak. A to išlo postupne. Neviem, špekuloval by som, skúsim, ak chceš, ale... Skrátka, to je faktor času. Ale za tým Heinekenom od začiatku stáli Holanďania. Cestovateľia. Keď na históriu tých Holanďanov, proste to je rozcestované, to je národ, ktorý sa nebojí, ktorý ide, hľadá. Napriek tomu, že to je malý národ, tak si všimni, že tá schopnosť penetrovať, prenikať niekde je obrovská. A oni išli to, mnoho biznisov robil Heineken sám, ako starý pán Heineken, že proste sa dohodol, konec koncov ten Heineken bol vyrábaný dokonca v Kórei istý čas, to bolo na jeho úrovni. V Thajsku on riešil, tam si tiež vyrábaný, je vyrábaný vo Vietname. To je všade tam vlastne bola jeho prítomnosť. Nebol sám, samozrejme, že už to boli týmy a tak, ale postupom času. To je, na druhej strane, nechcem ako teraz tu byť depresívny v tom, že OK, no tak teraz akože 150 rokov ideme čosi vyvíjať. Nie je to pravda. Pozri sa na Nvidiu, pozri sa na množstvo firiem, ktoré my sme v technologicky úplne inom veku, ako sme boli pred 100 rokmi. Čiže teraz veci idú ďaleko rýchlejšie. Ale tá esencia, tá ľudská esencia, náš human esencia, tá stále zostáva. A ak ty ju pochopíš, ak ty budeš to, tak proste budeš oveľa rýchlejší. Teraz naozaj vycestovať niekde nie je až taký nejaký veľký problém. Zavolať niekomu, už ťa nestojí $50, môžeš to robiť kedykoľvek, proste dokonca vidíš toho človeka, proste sme úplne kde si inde, čiže sa to veľmi že zrýchľuje, ale potrebuješ podľa môjho názoru poznať tú esenciu toho biznisu. Že rozumieť tomu v tej jednoduchosti, že v čom to akože je. A teraz vlastne po ňom ideme, že teraz už, dobre, tak úspešne som doma, je mi málo, tento trh, prelievam sa, idem ďalej, a nemusí to byť do Čiech, môže to byť, povedzme, do toho Chorvátska napríklad, ľudia tam chodia na dovolenky a môžu to tam vyniesť, a tak. Takže ale potrebujem nájsť ľudí. Samozrejme si handicapovaný, ja keď som ukázal vizitku Heineken niekomu, tak to nebolo možné, aby ten distribútor proste tam nebol, káva pripravená, chlebičky, všetko, ideme na večeru. Aj o čomkoľvek, proste tá vizitka ti strašne pomáha. Na druhej strane ideš tam a zrazu cestuješ kdesi a on zistí, že on je kdesi preč, že ťa príjme niekto úplne iný. Samozrejme, že je to komplikované. Ale aj u toho Heinekenu to zrejme bolo kedysi dávno. A tak. Ale cez to môžeš oveľa ľahšie prejsť, pretože už nemusíš ísť na stretnutie loďou tými 100 rokmi. Ale proste môžeš niekomu zavolať, pripraviť to, dodebatovať a tak ďalej. Je to proste ďaleko. Ale potrebuješ to, Odbočím na chvíľku. Myslíš si, že vplyvom tej korony naozaj sa to tak zmenilo, že teraz tí ľudia sú ochotní riešiť biznis aj online, alebo stále má tá realita, to, že sa vidíme, vieme si podať ruku, tak to ako keby tá človečina je v nás a potrebujeme to na uzatváranie tých dílov. Potrebuješ to podľa môjho názoru, ale nie tak ako predtým, a vidím aj tu ľudia, že akože, to my musíme sa osobne stretnúť, nevidím to ako dôvod. Pre mňa na mňa napríklad korona nemala takmer žiaden vplyv v zmysle komunikácie, pretože ja som bol naučený. Ja som mal šéfa v Singapúre, veci som riešil s Amsterdamom, proste to nebolo, ale ja som sa so svojím šéfom musel vidieť osobne. Jak? Z času na čas on prišiel za mnou do Koreje, potom ja som išiel do Singapuru, ale to je 10 hodín v lietadle, to ako keby som letel do Európy. Takže, neviem,
8-9, neviem. Ale proste Jasné. je to podobné ako... Takže ja som bol zvyknutý na to, že som nemal osobné stretnutia s množstvom ľudí. Robil som na projektoch. Ja som, povedzme, v tej Nigérii nebol celý čas. Ten projekt trval možno pol roka, ale ja som tam chodieval na také 2 týždne, potom som sa vrátil, robil na ďalšom a tak. Takže ja som bol zvyknutý komunikovať cez počítač, aj keď treba povedať, že tie softvery neboli také dokonalé, jak teraz. Hej. No teraz si pamätám, že sme robili prezentáciu v Južnej Afrike a zrazu nič nefungovalo. Hej. Ako v Amsterdame sedel proste šéf exportu, šéfka marketingu, proste ako ľudia a tak. A my sme si cez telefóny volali, že nám to nefunguje, lebo sme museli byť online. Hej. A tak. Ale proste sme si zvykali, že sme, nehovorím, že sme boli pionieri, ale určite tá časť biznisu svetového, ktorý robila týmto spôsobom, bola prvá, ktorá využívala tie technológie. Tí ľudia, čo sa stretávajú stále v office, tak to možno nepotrebovali, zrazu on zostal doma a už to bolo pre neho niečo, na čo si musel zvykať. Ale pre nás to bolo už 10 ročí, sme takto fungovali. A obdivovali sme to, pretože to nám veľmi pomáhalo v tom našom biznise. OK, dobre. Takže... No dobre. Čiže ideme ďalej? Ideme ďalej. V tom našom postupe, no. Čiže hľadáme niekoho, kto nám pomôže v tej krajine. Tu nám chcem povedať, že ja nemusím hľadať niekoho. Na výstave som stretol niekoho z Portugalska, ten mi povedal: Jozef, ja ťa milujem, dajme si pivo, toto je najlepšia vec, ktorú ja som v živote predával. Ja mu poviem: dobre, idem nachystať palety, hej, a čakám, že kedy už príde objednávka. To nemusí byť toto, že ja nájdem niekoho, hej, lebo dosť často sa stáva, že ten človek proste... To je jeho filozofia, hej, čo najviac priateľov, vyskúša, nejde, ide preč a tak. Hej. Ale to, čo ty rozmýšľaš na začiatku je, že ja nerozmýšľam nad tým, že kto bude predávať, ale ako ja prelejem svoj biznis do tej krajiny. Okay. A v tom úvode mi kľudne môže pomôcť niekto, kto ma zorientuje v tej krajine. Hej, že prídem tam, a to my sme bežne mali, že my keď som prišiel do novej krajiny, tak ja som sa nestretal s jedným človekom. Hej, že my sme už mali kontakty s viacerými, čiže to môže byť niekto, nad kým rozmýšľa, že ten by ti mohol robiť marketing, alebo ten človek by mohol robiť distribúciu, ale tak stretneš sa so zastupcami distribúcie, ak sa to dá, hej. Stále si malinká firma, ktorú si nikto nevšíma, hej, tak, ale v podstate, ak cieľavedome nerozmýšľaš nad tým, že komu to odovzdám a kto mi bude posielať objednávky a ja jemu faktúry, ale skôr rozmýšľať nad tým, že potrebujem, toto je môj trh. Hej. Takisto, jak tu na Slovensku. Pozerám sa na Slovensko a OK, tak už som v Bratislave a teraz chcem ísť do Nitry a idem, proste rozmýšľam týmto spôsobom. Takisto potrebuješ rozmýšľať nad tým ďalším trhom. Ja viem, že ono sa to zdá, že to je strašne ďaleko, ale tie roky ako plynú. Hej. A ty, keď ideš týmto spôsobom, tak ty sa furt pomaličky kam si dostávaš. Hej. Že možno, že to napríklad sa ti podarí nájsť niekoho, kto zoberie prvé várky, dostane to do nejakej distribúcie, ale ty keď zároveň nerozvíjaš tú kompetenciu sledovania trhu, tak ty nevieš, že či urobil dobrú robotu alebo nie. Jasno. Zrazu si to pozrieš a zistíš, však tam je vysoký out of stock. Jemu sa to predáva, ale on nestíha, on to nekontroluje. On nekontroluje stok. Zrazu prichádzaš o peniaze. Polica, áno, a ja prichádzam o to. A už nad tým rozmýšľam. Hej. Čiže napríklad my, keď sme mali trhy, ktoré neboli veľmi významné pre nás, že neboli sme tam veľmi silní, a ten distribútor mal ďalších 50 výrobkov v svojom portfóliu, tak on stále musel urobiť business plán. To bola naša podmienka. A z toho biznis plánu, aj keď som tam necestoval, už som videl, lebo tam bola kolónka konkurencia, tam bola kolónka distribučné siete, tam bolo prítomnosť v distribučných sieťach a tak ďalej. Čiže my sme často tí ľudia, toto bolo za horizontom ich bežných robôt a schopností, ale my sme ho viedli k tomu, pozor, my sme boli arogantní.
My sme mohli povedať, ty nemôžeš, hej? Ty asi ťažko povieš, buď to budeš robiť, alebo ja ťa vymením. Ale vieš, že to potrebuješ a spolu s tým exportom, s tým predávaním začínaš rozvíjať tú svoju kompetenciu, že začínaš sledovať ten trh. Ja keď som došiel Heineken na Slovensku, myslím, kto je najsilnejší v predaji piva na Slovensku? Slováci? Nie, Holanďania. Uha, a jak? Však my sme doma, však my to všetko tu poznáme, my to pijeme. A jak je to možné? No a to je práve tá kompetencia, hej, že oni keď sem prišli, tak oni tu nehľadali niekoho, kto im to bude niečo predávať. Oni proste cez ambasádu, cez všelijaké asociácie, cez všelijakých ľudí, proste sa dostávali do kontaktov s tým trhom a od začiatku ho začali sledovať. Ja keď som tam bol, ešte keď som robil tam, ja som, nie že presvedčený, 100% viem, že Heineken na Slovensku vedel o pivovárnictve na Slovensku niekoľkokrát viacej, ako všetci ostatní dokopy. Alebo dobre, budem skromný. Viacej ako všetci ostatní dokopy. Pretože oni si nerobili prieskumy zákazníkov. Oni si nerobili, oni neplatili databázy, ktoré im hovorili o tom, že jak sa vyvíja distribúcia na Slovensku, jak rastie ich značka. Teraz nemyslím v predajoch, ale napríklad v zastúpení v tej distribúcii. Hej, že aké sú tam autostoky napríklad, tak to my sme všetko od začiatku robili. Proste ten know-how prichádzal z tej firmy a nebolo to zase o tých peniazoch, veľa peniazí. No, ani by som nepovedal, ale bolo to o tom know-how. Toto musíme robiť od začiatku, alebo veľmi rýchlo. Hej. Takže tá kompetencia, čiže nielen sa toho zbaviť a čakať na to, kedy už môžem poslať faktúru, ale proste idem a ten trh akože sledujem, tak ako sledujem slovenský trh, tak idem sledovať. A beriem ho ako, toto je extension. Hej, to je akože, neviem, jak sa povie. Rozšírenie. Rozšírenie, hej, môjho trhu. Nie, že to je niečo iné, kde. A tu, bežne, keď ako sa rozprávam s ľuďmi o exporte, tak je to také, že áno, my sme sa stretli na výstave a oni to od nás kúpujú. Áno. Viem, že aj v Koreji bola nejaká firma, ktorá dodávala rúry. Oni v živote neprišli do Korei. A potom mi hovoril ten náš zástupca z ambasády, hovorí, že Jozef, už im to zobrali Japonci. Hovorím, no tak mali lepšie veci? No nemali lepšie veci, ale keď tam nikto nechodí, no a oni chodili, tak im to zobrali Japonci. No, zrazu zistili, že im už dlhšie neprišla objednávka. Bali sa aj spýtať, že prečo, však nie je to neúctivé. Keď potom dlho nechodila, tak pomaličky si uvedomili, že asi stratili zákazníka. Hej, a tak. Čiže za teba je kľúčové ako keby byť fyzicky a pravidelne prítomný na tom trhu. Je to tvoj trh. Toto je môj nový trh. Heineken si povedal, Francúzsko je môj trh. Ja nikoho tam nepustím. Slovensko je môj trh. Tu, keď došiel tento, ešte vtedy SAB, teraz už tu je Asahi a tak, Pilsner Urquell a Šáriš a tak, to bol obrovský súboj. Toto je náš trh. Čo tu chcú? Vytlačiť. A to ste to brali osobne. To si píš? To je dôležité pochopiť, že tam vlastne, a to sa dostáva do tej, jak máš v športe, zase sa vracam k tomu športu, hej, ideme, bojujeme proti inému mužstvu. Hej, čokoľvek urobí to mužstvo, ak sme fanúšiky toho prvého, tak je to zlé. Hej, smiech, hrozné, naši, výborne a tak, hej. Proste sme fanúšikov, to nie je objektívne, že jedni sú lepší alebo druhí. Proste jasné. Toto moje mužstvo je lepšie, pretože je to moje mužstvo. A toto sa buduje v tých globálnych agentúrach ako veľmi, veľmi silný efekt. My sme to volali Heinekenization. Čiže každý musíš získať to zelené srdce do seba. OK. Dobre, čiže sme už pri... Áno? Ešte ma zaujíma, respektíve toto ešte nie sme na konci. Či ešte máš niečo k tomuto? Tak keď už máš túto filozofiu, ešte mám jednu vec. Hej. Tiež sa ľudia smejú pri tom, keď to poviem. Keď vchádzam na ten trh,
ja idem po dominancii na tom trhu. Hej, a toto je to fajn. Toto, ako teraz je predstav, že ty by si išiel do Číny a hneď v lietadle miesto toho, aby si rátal tam, že koľko zarobíš, tak si ideš, ja idem ovládnuť čínsky trh. Ale toto sú globálne firmy. Hej, toto ako, a to je jedno, že či to bude o 2 roky, alebo o 15 rokov, alebo o 30 rokov. Proste to v tej firme, v tej DNA je to zakodované. Ja som prišiel na Slovensko a ja potrebujem tu byť najsilnejší. Kvízová otázka, prečo? Skús povedať, prečo ja idem po tej dominancii? To mi je málo? To mi je málo, lebo všetko chcem zjesť? Alebo čo? Prečo je to dôležité? Tak ja chcem udávať ten tón, ten smer, že kade sa to bude vyvíjať. OK, dobre, to je tvoje ego. Tak budeš mať dobrý pocit, potom doma v rodine povieš deťom, že ja som ten, čo dodáva trh, ale skús ďalej. Ešte? Tak podľa mňa z tej veľkosti ti vznikajú mnohé výhody. Vieš piť pod to. Vieš, a to je point. To je ten point. Vieš lacnejšie vyrábať pravdepodobne, lebo máš vynikajúce. Obrovské množstevné zľavy. Sa ti to zlacňuje na konci dňa. Áno, idem vyjednávať do Kauflandu, ako mám 1% na trhu, čo sa tam stane? Najskôr nič. Mám 40% na trhu, bude káva. Idem, najímam ľudí, chcem najlepších marketérov v krajine, tých veľa nie je. Pre koho idú robiť? Pre nejakú maličkú SROčku, o ktorej nevieme, že či bude mať náplaty, alebo je tu veľká globálna spoločnosť, ktorá má 40% na trhu. Čiže tí študenti sa proste hlásia. Hľadáme a už ide. Pretože tam sa môžu aj akože rozvíjať. Ináč sa rozvíjaš vo firme, ktorá má 40% podiel na trhu a ináč sa rozvíjaš vo firme, kde proste ty máš 6 funkcií. Proste aj zavážaš tovar. A tak. Aj keď zaujímavé je, neviem, či to je naozaj, že iba moje súkromné, subjektívne videnie sveta, ale že tieto už veľké korporácie, že má to takú trošku pachuť už, nie? Už je to také trošku, že ja robím v korporácii, že nie je to úplne také sexy podľa mňa. Ale hovorím, že možno sa mýlim, ale mám pocit, že už to slovo má takú konotáciu, že no tak som tam akože jeden z 10 000 v tom head office alebo na tej centrále a jednoducho OK, akože vyžmykajú z teba dušu, dobre te zaplatia, ale neviem, no, tak toto nejak vnímam ja, že ja by som radšej volil menšiu firmu, no. Zoberme to tak, ako že ty. tu na tisíce ľudí, ktorí proste idú týmto smerom a ja som tiež odišiel z korporátu asi z toho dôvodu, hej, že ja som mal tam natiahnutú kariéru ďalej a už som bol v Kazachstane, už všetko bolo dohodnuté a vtedy som vlastne vystúpil z vlaku a ja povedal som si, že nie a smeruje to tam. Ale to tiež závisí od osobnosti, hej, o tom, že ty si iný. Stretol som sa s ľuďmi, ktorí naozaj v tom korporáte zostali celý život a na medzinárodných vysokých postoch, to znamená, že tam strata tej pozície znamenala aj veľkú stratu príjmov napríklad a tak. A tí ľudia, a zažil som ich aj v takých, povedal by som, citlivejších stavoch, a nebolo im to veľmi príjemné. Hej. Proste je to zlatá klietka. Hej. Proste strach z toho, že stratím to miesto, ťa môže viesť k veciam, ktoré začneš robiť veci, na ktoré možno nie si hrdý. Hej. Že už je tam nejaká politika, už je tam nejaký súboj a takéto záležitosti. A to v týchto korporátoch to samozrejme existuje. Dobre, ale to sme odbočili, čiže vlastne, ak by som to mohol zosumarizovať, hej, čiže tá prvá vec je dobré, ak sa sám presvedčíš na svojom vlastnom trhu, že naozaj máš niečo,
Si kompetentný. A nie len v tom, že to je nejaká dobrá receptúra. Hej. Hovoríme o marketingovom mixe, hovoríme o business modeli. To znamená, že tam je dôležitá cena, tam je dôležitá distribúcia, schopnosť predávať, schopnosť podporovať svoj produkt cez online, cez priamo v poli, schopnosť robiť marketingovú komunikáciu, vymyslieť tomu, alebo ani nevymyslieť, skôr nájsť tomu zmysluplnú tú mentálnu výhodu toho môjho produktu. Hej. Na začiatku sme o tom rozprávali, aké je to dôležité. Hej. Čiže toto všetko, keď toto máš, hej, tak to je oveľa ľahšie, pretože ty prídeš do Čech a oni sa ťa spýtajú, no dobre, a kde už všade ste, hej? No ja som nikde na Slovensku, ale v Čechách určite to bude lepšie, hej? No a už na teba ten distribútor pozerá trošku tak akože s odstupom. Potom to aj možno, že sa na niečom dohodnete a on ti povie, potrebujem nejaké obrázky, potrebujem nejaké promotion, ktoré ti fungujú. No my tu nič nerobíme, hej, tak si niečo vymyslíte. To sú všetko od nuly, on musí začínať. Ale ty, keď tie veci máš, tak v podstate ty mu veľmi, veľmi pomôžeš pri tom jeho rozbehu, šetríš náklady, zrýchľuješ to a tak. Takže to je ideálne. A hovorím, netreba sa toho báť, my nie sme Severná Korea, že sme tu sami. Proste my sme súčasťou globálneho trhu a kľudne si to môžeš tu otestovať, ako ľudia budú reagovať v porovnaní s inými firmami, ktoré už tu na tomto trhu sú. A tá druhá vec je, že keď už ideš von, ber to ako rozširovanie svojho trhu. Nie ako niečo, že my sme tu a tam možno objednajú, možno neobjednajú. Hej? A to nemusí byť veľko nákladová záležitosť. To naozaj nemusí byť veľa toho. To je skôr by som povedal, že to je mentálne. Tam nemusíš minúť toľko peniazy, ako sme minuli my. Hej? Keď už si veľká spoločnosť a robíš takýto krok, no tak tam už ako veľa ľudí medituje nad tým, že či to vyjde, či to nevyjde, a keď to vyjde, ty keď predáš, ja neviem, 2000 výrobkov, tak pre teba to môže byť akože super, ale pre tú globálnu firmu to je proste failure, to proste nepodá. Keď nejdeš na 50 000 alebo nie. Hej, to sú úplne iné kritéria. To znamená, že aj tie náklady na ten nástup sú iné, aj príprava. Ty nemusí, ale mentálne sa nasať na to. A ďalšia vec je, a to, čo ľuďom akože sa ťažko nad tým rozmýšľa, je rozmýšľaj nad tým aj do budúcna. Ty na ten trh ideš s tým, aby si získal dominanciu. Ak tam budeš 6. značka v poradí, hej, na trhu, budeš trieť biedu. Prvý traja, hej. Ja myslím, že že Carrefour mal takú že keď nebol v trojici najsilnejších reťazcov, tak opustil krajinu, opustil Slovensko, opustil Koreu a tam investovali hodne peňazí, mali veľa týchto obrovských stores a myslím, že to trvalo možno 5 rokov a povedali si nie, nemáme na to, aby sme porazili lokálne siete, predali, odišli a tak. Čiže to len naznačuje, že byť 6., 7. v tom market share na trhu, to nie je až taká výhoda. So všetkým tým, čo sme spomínali, hej, už budeš ťažko hľadať ľudí, ktorí budú pre teba pracovať, špičkových ľudí, hej, pretože si až 6. Hej. Ja som mal rozhovor s jedným chalanom, ktorý chcel pracovať pre nás, nakoniec sme sa nedohodli, ale chcel pracovať pre nás a tam som sa ho pýtal, že prečo chceš pracovať pre nás, však pracuješ už pre, myslím, že to bol Carlsberg alebo niečo také, tiež relatívne dobre pozíciovaná značka na trhu v tej dobe. A on hovoril, pretože sme 4. Čo to znamená, že sme 4? No, že celá tá horeka funguje tak, že oni majú 3 piva, 3 značky. Hej. On nemôže mať tam 40 značek, hej, proste on má víno, whisky, nejaké potraviny a tak. Čiže on si vyberie 3 prvé značky, to je Heineken, Corona, ja neviem, Guinness a dovidenia. A on jak ide, tak on je vždy 4. Hej. Čiže
on obchádza a hovorí, že to si nevieš predstaviť, že jak je ťažké sa proste presvedčiť, aby sme boli trojkou. A tak. No a to len ako naznačujem, že prečo vlastne ty musíš mentálne rozmýšľať nad tým, aby si bol dominantný. Je kopa firiem na Slovensku, slovenských firiem, ktoré sú v svojich segmentoch dominantné. Hej. Čiže to pozor, to ako nie je také, že niečo príliš vzdialené. Hej. Proste už tu. No ale s tou istou mentalitou ideš na český trh. A konec koncov Česi idú sem. Vidím po nich, že oni majú tú mentalitu, že Slovensko je pre nich také niečo, že tam my to prevalcujeme. Áno. Super, Jozef. Myslím si, že budeme pokračovať, lebo ako keby dostali sme sa ešte iba do toho štádia, že sme pripravení vstúpiť, ale čo potom akože tam? A tam budem zvedavý určite, že akí ľudia vlastne sú na tých trhoch, aké možnosti sú tam a tak ďalej, aké nástroje sa dajú využívať. Takže sme tak v polovici, no. No, dajme si Export 2, ak chceš, ale presne tam, lebo tam potom väčšinou, my sme sa ani nedostali k tej téme, ktorá sa veľmi často ozýva v tých diskusiách, že ako robiť s Čechmi, už toto už je téma, hej, ale ako robiť napríklad s Korejcami, ako robiť s Číňanmi, ako robiť s Afričanmi a tak. A to je ďalšia sféra, o ktorej môžeme rozprávať. A koho iného sa budem pýtať ako teba, čo s tým má bohaté skúsenosti? No tak ak naozaj chceš mať dobrý tento, tak dajme Afriku. No to ma bude určite zaujímať. Áno, pretože ako turista to je moja najobľúbenejšia destinácia, ale ako čo sa týka práce, tak to je tam, ako keď prežiješ Afriku, tak potom môžeš robiť čokoľvek. To je ako v dobrom, ako teraz nechcem, ako aby to znelo pejoratívne akože o Afrike, ale v podstate je to veľmi iné. Veľmi iné. Najviac iné. Hej, že keď si zoberiem Ameriku, hej, že keď niečo som robil aj v Amerike, niečo som robil v Európe, v Ázii a tak, tak tam Afrika je najviac iné, ale zase musíš vlastne sa dostať k tomu, aby si mohol použiť tú geniálnu štruktúru, ktorú ty máš vymyslenú, ktorá ti funguje. Len ty potrebuješ aplikovať na krajinu alebo na prostredie, ktoré je veľmi, veľmi, veľmi iné. Ale čo poznáš, no? Keď teraz si tak ako sumarizujem v hlave dnešný podcast, tak v podstate ty nejdeš vyviesť produkt alebo službu, ale ty vlastne chceš vyniesť ten svoj business model. Ze vším všudy. Very nice. Áno, very nice. Maximálne ty ho nejakým spôsobom modifikuješ, jasné. Áno, hej, že my pijeme pivo ináč, ako pijú Holanďania. Holanďania pijú na stojaka väčšinou, hej. Lebo sa ich viacej zmestí do tej krčmy, no. To mi tiež vysvetlo, aj sa ľahšie komunikuje, lebo sa môžu rýchlo otáčať, no. To mi to vysvetlo. Hej. Čiže to samozrejme, že to vnímaš, hej. My sme napríklad bojovali v Koreji dlho s tým, že im to pivo bolo horké. Ale tá krajina bola odrastená na amerických pivách, hej. Čiže Američania tam mali vplyv, takže ten Budweiser a tak, to fungovalo a lokálne pivá mali nastavenú chuť na americké pivá. Ešte ľahšia tá chuť bola a zrazu prišiel Heineken, ktorý my považujeme ako, že taký, naši pivári hovoria, že také nejaké vodnaté pivo, ne? Ale pre nich bolo napríklad horké. No a to potrebuješ nejakým spôsobom vysvetliť. Ale to už zistuješ v rámci tej krajiny, v rámci toho, jak sa učíš o tom trhu, ale určite nemeníš svoj business model. Hej? Upravuješ ho, ale v podstate, lebo ten poznáš, si majstrom toho business modelu, hej. A začneš robiť nejaký iný business model a zrazu zistíš, že tí ľudia, ktorí sú zvyknutí na niečo, majú s tým problém. Takže ak sa nemusí proste robiť to, v čom si super, v čom si najlepší a keď v Európe proste porážaš ostatných svojim business modelom, tak po nejakom malom vyladení to bude zrejme aj v Ázii. Ale má to tú logiku, že však kopu ľudí dnes cestuje
A jednoducho ty očakávaš, že keď si dáš ten Big Mac niekde v Manile, tak bude chutiť veľmi podobne ako tu u mňa v Piešťanoch, že jednoducho... A to je zase asi sila tých globálnych značiek, že ty keby si to zmenil a úplne prispôsobil tam lokálnym ľuďom, tak už to nie je ten McDonald's. A vieš, že to má podľa mňa tú silu, že jednoducho ty skôr naučíš tých lokálnych ľudí všade, že toto som ja a nech sa páči, akože malo by vám to chutiť, lebo to chutí celému svetu. Presne tak. Tí turisti, je to obrovská masa ľudí samozrejme, ale keď si zoberieš, že koľko oni toho spotrebujú v tom zahraničí, tak to nie je až taká veľká výhra. Ale tebe v tom bare, super bare, kde si na Filipínach, v Manile, a teraz tam vidíš medzi lokálnymi ľuďmi, a teraz sú tam dvaja evidentne biznismeni, ja neviem, zo štátov alebo z Európy a pijú niečo. No pre nich je to veľmi inšpiratívne, hej, pre tých ľudí, ktorí hľadajú inšpiráciu. Hej, tak to je to ten západ. A tak. Čiže tí turisti ti veľmi, veľmi môžu pomôcť pri tom budovaní. Pri tej prezentácii toho, lebo oni prídu, ja neviem, do toho Maroka a keď sa pozrie na tie lokálne pivá, možno, že im až tak celkom neverí, tak si vybere ten Heineken, aj keď špeciálne o Nemcoch sa hovorí, že Nemci pijú svoje piva, ale keď vycestujú vonku, tak pijú Heineken. No dobre, Jozef, budeme pokračovať, lebo už teraz mám 10 otázok, ale rozložíme si to. Dobre, tak si urobím dvojku, hej? Teším sa. Ešte sme to neskúšali, akože až takto si to nadviazať, ale skúsme si urobiť dvojku, to znamená, že pokračovanie toho uvidíme. No. Super. Dobre, ďakujem veľmi pekne za tvoj čas a vidíme sa čoskoro. Tak, super. Pekný deň. Dobre. Čau.